zázračný, keď ho máš na hlave, vieš po anglicky. Skús si to. Skús si to. Yellow! Wow, you are very clever. Skúsiš? To znamená, že výborne. Orange. Orange, super! Yes! Ja chodím na angličtinu. A ja chodím. Na angličtinu? Ja nemusím chodiť. No, ja chodím. A neviem, po angličtinu. Yes, very nice. Thank you, Hek. Ďakujeme, klobúčik. Ďakujeme, klobúčik. A ideme si zopakovať farbičky s tou našou kamoškou. Pamätáte sa? Easy, usilovná včelička. A s ňou si ideme tie farbičky zopakovať, dobre? Tak uvidíme. Išlo vám to perfektne. Ale uvidíme teraz, ako to pôjde bez klobúka zázračného, dobre? Lebo s klobúkom to bolo? S klobúkom to bolo super. Tak teraz nám bude tabulovať problémy.